Na juhu Slovenska, kde žije maďarská menšina, práve to sa riešilo pred voľbami, že na ktorú stranu sa priklonia títo voliči. A ako som pozeral jednotlivé okresy, či už Dunajskú Stredu, Galantu, Komárno alebo Nové Zámky, všade výrazne víťazil podľa týchto zatiaľ zrátaných okreskov Andrej Kiska. Spomeniem napríklad Dunajskú Stredu, pozeral som to pred chvíľkou na stránke štatistického úradu, tak Robertovi Ficovi odozdalo hlas 700 voličov, Andrejovi Kiskovi vyše 8 000. To bolo zrátaných, ako ste mohli vidieť, niečo cez 45% okrskov. Takže aj na južnom Slovensku víťazí dosť výrazne Andrej Kiska. Takže tu vidíte tieto aktuálne čísla. Momentálne s veľkým náskokom víťazí Andrej Kiska. Znamená to teda, ak taký signál neprišiel a odpoveď neprišla, že títo voliči dávajú istý biankošek Andrejovi Kiskovi? Je to tak, že biankošek, ale naviac po skúsenostiach z predošlých volieb, že vlastne povedzme, hlavne pán Slota, ale v prospech pána prezidenta Gašparoviča, vyťahol maďarskú kartu na pani Radičovú a tak sa osvedčila, že nikto sa s touto kartou nechcel čo len pohrávať a nehali Bardošových 5,2 radšej ležať ľadom a ľudia sa rozhodli samostatne, dobrovoľne a tak, ako im káže ich ako pocity, hlavne pocity, nie ani tak ako racionalita, ale majú na to plné právo. V štúdiu televízie TA3 je našim ďalším hosťom Jožef Bereň. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. To štúdio pôsobí naozaj tak, že niekedy si mýlime aj deň s večerom. Pán predseda, ak dovolíte, hovorili sme niečo o biankošeku. Ak je teda už ten podpis na ňom, aká je tá hodnota, ktorú môže využiť nový prezident? Najprv mi dovoľte, aby som aj touto cestou zablahoželal pánovi Andrejovi Kiskovi za zvolenie za prezidenta. A plne súhlasím s tým, že, čo povedal pán Horský, že to je biankošek zo strany maďarských občanov, respektíve Južného Slovenska pre pána Kisku, lebo veľa vecí nám nevyjasnil, že čo chce robiť ako prezident, ale vyzerá to tak, že to odmietnutie Roberta Fica bolo také silné a sú to takmer vyslovene protestné hlasy kvôli najmä prvému obdobiu vládnutia s Jánom Slotom, ale aj v tomto období boli určité kroky, ktoré negatívnym spôsobom ovplyvňovali život občanov maďarskej národnosti Južného Slovenska. Takže je to biankošek pre Andreja Kisku. To neznamená, že to nemôže naplniť dobrými skutkami, ale uvidíme, že ako s týmito hlasmi bude narábať. Do určitej miery nikto pána Kisku nepozná, že akým bude prezidentom. Napriek tomu dostal veľkú podporu. Ja som preto hodnotil už v noci výsledok, že skôr pán Robert Fico prehral, ako Andrej Kiska vyhral, ale neznamená to, že nebude dobrým prezidentom. Znamená to teda, pán Bereň, že ste viac spokojní s tým, že prehral Robert Fico? My sme povedali v našom vyhlásení posledný deň, že pána Roberta Fica nepodporíme zo skúseností z minulého obdobia, ale čo sa týka Andreja Kisku, sme povedali, že dáme voľnú ruku. A z toho dôvodu isté, že to je nádej. Je to nádej pre nás všetkých, ale čo sa týka volebnej kampani, boli by sme radi, keby sme už teraz niečo vedeli, že akým spôsobom bude postupovať. Ja viem, že to pre slovenskú verejnosť je ťažko počúvať a nie som z toho veľmi populárny, ale je 110 000 Maďarov menej ako pred 20 rokmi. Ja som už viackrát aj u vás povedal, že my potrebujeme zmeny v oblasti financií, oblasti inštitucionálneho zabezpečenia, legislatívneho pozadia menšinovej politiky. A čakali sme na to, že čo na tie otázky povie pán Kiska, ale nechcel sa pustiť do tejto témy. Ja súhlasím s tým, že nechcel ani vyprovokovať možno maďarskú kartu, ale tým, že sme postavili v prvom kole pána Bardoša, proste sme do určitej miery sme aj vyňali túto tému z volebnej kampani. Vďaka k tomu, že on tam bol, nikto nemohol vyťahnuť tie staré predsudky alebo tie útoky, lebo mohol by na to priamo odpovedať. A potom každý aj zrátal s tým, že asi Maďari môžu aj za ňoho zahlasovať. Dokonca to bolo pre nás veľké prekvapenie, že aj pán Robert Fico mal billboardy dvojjazyčné na Južnom Slovensku. To je obrovská zmena, čo sa týka politiky pána Fica. Jediný kandidát, ktorý nemal, a to je do určitej miery paradox, dvojjazyčné billboardy, to bol práve pán Kiska. Mal to aj pán Prochádzka, pán Hrušovský, každý. Len pán Kiska nemal, ktorý nakoniec pozbieral najviac hlasov, ale to dokazuje to, čo som hovoril, že boli to protestné hlasy proti Robertovi Ficovi.
No, budete teda naďalej žiadať nejaké jasné stanovisko od Andreja Kisku vo vzťahu k menšinám, vo vzťahu k vašej komunite? Tak odteraz nie len my, ale podľa mňa celá maďarská komunita bude sledovať, že čo asi prináša nový prezident v týchto otázkach. Isté, že keď chce spájať občanov Slovenska, tak nezačne s týmito témami, ale to neznamená, že by sa nemal zaoberať s týmito témami. Veď preto boli protestné hlasy proti Robertovi Ficovi, lebo Hedviga Malinová musela opustiť Slovenskú republiku, dvojaké občianstvo nie je riešené, menšinová kultúra dostáva stále menej a menej financií ako predtým. No a samozrejme v týchto oblastiach asi tí voliči, ktorí ho podporili, budú chcieť nejaký pozitívny vplyv na veci, aby sa zmenili. Ja som zvedavý na to, že do akej miery bude ochotný tieto témy otvárať. A že ako? No a to je moja otázka. Má vôbec prezident v tomto prípade nejaké kompetencie, ktoré by si mu odporúčali využívať na to, aby teda tí voliči maďarskej menšiny, ktorí ho volili, cítili vlastne takúto odplatu za svoj vlastný hlas? Do určitej miery ja mám trošku iný názor na vrátenie zákonov, ako povedal pán Sulík predo mnou. Ja si myslím, že prezident má plnú moc, aby vrátil zákony, keď sa mu to nepáči. A nie len z legislatívneho hľadiska, ale aj z politického hľadiska môže vrátiť zákony. A čo sa týka menšinovej politiky, tak samozrejme, že bude veľká skúška, ak náhodou Smer predloží nejaký zákon, ktorý obmedzuje naše práva, alebo respektíve zmení naše postavenie, alebo v budúcnosti iná vláda, to je jedno, že ako bude postupovať, či vráti tento zákon alebo nie. Samozrejme môže zvolať okrúhle stoly, môže otvoriť spoločenskú diskusiu ohľadom tých kritických tém, ktoré síce vieme, že niekedy nespája ľudí, ale to neznamená, že netreba riešiť. Menšinová politika je kľudná, ale nemusí byť vždy kľudná. Takže z toho dôvodu prezident má obrovské možnosti, aby ovplyvňoval väčšinu, že proste niečo patrí aj tej menšine a trošku viac, než môžeme tancovať, môžeme spievať a môžeme mať nejaké školy. Trošku viac chceme, lebo takto asi sa vyjadril pán Kiska, že však môžeme tancovať, spievať a môžeme mať svoje školy a on má veľa priateľov. No to sú tie všeobecné výrazy, ktoré počúvame od viacerých politikov, ale bohužiaľ to nestačí, ako som povedal. V oblasti finančného zabezpečenia menšinovej politiky, v oblasti inštitucionálneho zabezpečenia, legislatívneho zabezpečenia. Tam potrebujeme zmeny na to, aby tá asimilácia, ktorá tu prebieha, že je o 110 000 menej ako pred 20 rokmi, dostal teda iný trend, alebo bol tu iný trend, aby sa to zastavilo a aby sme zmenili podmienky. Otázkou je, že či sa toto dá riešiť v jednom štáte, ak aj v druhom štáte. Ak sa pozrieme na slovenskú menšinu v Maďarskej republike, je ten istý proces, Slovákov tam ubúda historicky, či to náhodou nie je medzištátna záležitosť a otázka možno medziregionálnych riešení, ktoré by mohli nastať. Samozrejme, je otázne, čo s tým prezident môže spraviť. Áno, samozrejme, že prezident môže vybudovať ešte lepšie kontakty s Maďarskou republikou alebo s inými štátmi, kde žije slovenská menšina, ale tieto dve menšiny majú dosť odlišné historické zázemie, respektíve históriu, lebo kým Maďari museli odísť, skoro 100 000 Maďarov muselo opustiť Československo kedysi po druhej svetovej vojne, slovenská menšina dostala ponuku, aby sem prišla a dobrovoľne sem prišli na území víťazného Československa, takže niekedy sa nedá automaticky spájať tieto dve menšiny, ale isté, každý štát, najmä je to štátna kompetencia, je zodpovedná pre tú svoju menšinu a prezidenti, predsedovia vlád by mali ovplyvňovať druhý štát alebo susedný štát, aby to aj robili. No, samozrejme priestor na to majú. Nie je neobvyklé, že jeden prezident jednoducho zavolá druhému, stretnú sa a riešia svoje problémy. Na druhej strane nie vždy to bolo pravidlom, ak si spomenieme, čo sa dialo vo vzťahoch slovensko-maďarských v nedávnej minulosti. S pravdepodobnosťou hraničiacou s určitosťou, ale môžeme povedať už v tejto chvíli, že nový prezident niečo k menšinám povie. V sľube prezidenta sa totiž uvádza, že musí dbať a sľubuje, že bude dbať o blaho slovenského národa, ale aj národnostných menšín. Stačí to? Samozrejme, čo sa týka sľubu, to nemôžeme zmeniť. To je dané a to vlastne ako odzrkadluje ústavu Slovenskej republiky, ale potom
konkrétne činy, konkrétne skutky a akým spôsobom, ešte raz opakujem, sa bude stavať k legislatíve, či otvára tie problematické témy a či bude ovplyvňovať aj väčšinu, aj menšinu pozitívnym smerom, to už je otázka na pána Kisku. Tie kompetencie nie sú veľké, to je pravda, ale prezident práve v tej veci má obrovské možnosti, že ako prezident, ako prvý človek tohto štátu môže pozitívnym spôsobom vplývať na medziľudské vzťahy aj na medzietnické vzťahy. Takže inými slovami, asi to stačiť nebude, len tie slova v sľube. Pozvete ho napríklad do Komárna, do Dunajskej Stredy. My veľmi rád spolupracujeme každým, ktorý je otvorený k tejto spolupráci a trošku sme ľutovali, že keď pozval pán Kiska na spoločnú tlačovú besedu na svoju podporu pána Prochádzku a pána Kňažka, tak pána Bardoša nepozval. My sme boli radi, keby bol vtedy pozval po prvom kole. Aj naše rozhodnutie by bolo trošku ľahšie, ako takto to bolo. Trošku sa dištancoval od nás. Vnímal som, že sa dištancoval takmer od všetkých politických strán, čo teda rešpektujem, ale predsa mali sme kandidáta, ktorý pozbieral takmer 100 000 hlasov a s týmito hlasmi bolo treba narábať tak, že niečo aj ponúknuť. Ale dobre, neurobil to, dostal biankošek, ako sme to už viackrát dneska povedali, je to na ňom, že ako to využíva. Pán Bareník, takže vieme, že pán Ďula Bardoš získal viac ako 5%. Trváte na tom, že je to pre stranu maďarskej komunity úspechom? Je to úspechom, veď bol prvý občan maďarskej národnosti, ktorý kandidoval a napriek tomu pozbieral viac ako 5%. A čo sme museli prekonať, to bolo práve to, že každý vedel, že on nemá šancu na to, aby vyhral, respektíve minimálnu. Hej? A sme museli prekonať to, že prečo je zmysel predsa kandidovať občana maďarskej národnosti, respektíve mať kandidatúru občana maďarskej národnosti. A to sa podarilo, však 100 000 ľudí sme presvedčili, že má to zmysel. A robili to aj Maďari v Srbsku, Maďari v Rumunsku, že v prvom kole vždy postavili kandidáta, potom v druhom kole podporili jedného alebo druhého. Aj my sme sa snažili týmto spôsobom teda pokračovať v týchto voľbách a podľa mňa, keď ešte bude SMK, prečo by nebola, po 5 rokoch pravdepodobne budeme mať znovu samostatného kandidáta v prvom kole. Dobre, ak teda hovoríme o stratégii, ktorú ste zvolili v prípade prezidentských volieb, aká bude stratégia v prípade nadchádzajúcich eurovolieb a po prípade komunálnych volieb? Ideme samostatne do tých eurovolieb a samozrejme, že chceme udržať miesta, ktoré tam momentálne majú 2 poslancov. Máme veľmi skúseného človeka, ktorý je lídrom tejto kandidatúry, to je práve pán Čáky, ktorý bol podpredsedom vlády pre európske záležitosti a veľmi kvalifikovaný človek na tento post. Dúfam, že získa priazeň voličov Južného Slovenska najmä. A čo sa týka komunálnych volieb, tak vždy v komunálnych voľbách sme silní, lebo máme zázemie silné v mestách a obciach, takže tam očakávam dobrý výsledok ako pred 4 rokmi, veď predsa vtedy sme vypadli z parlamentu roku 2010. Viacerí nás už odpísali, že táto strana už asi nebude funkčná naďalej. Napriek tomu sme vyhrali vlastne miestne voľby na Južnom Slovensku. Inak preto mám obavy, že ako bude s novou stranou pána Prochádzku, lebo ja mu fandím, skutočne mu fandím, lebo potrebujeme napraviť si takého nového človeka, novú dimenziu, nové myšlienky, ale miestne voľby sú tie najhoršie pre nové strany. Pre etablované strany miestne voľby väčšinou sú úspešné, lebo už majú svoje zázemie, takže keď on chce vyskúšať svoju silu cez miestne voľby, tak to môže to zle dopadnúť, ale však jedny voľby ešte nič neznamenajú. Môže ísť ďalej a môže potom v parlamentných voľbách mať lepší výsledok. Veľmi pekne ďakujeme, pán predseda, aj vám za to, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia.